Ahojte, táto poviedka sa mi zdala nejaká kratšia. Celkovo mám dojem, že sa tu toho veľa neudialo, len sa vyprávali, ale bola horšia ako ostatné? Ani nie, pretože nebola tu moja najneobľúbenejšia časť a síce, že si sadli a porozprávali si backstory. A teda síce sa tu veľa vyprávali, ale v tejto poviedke musím pochváliť Andreja za dialógy. Poďme teda na to. Začiatok mi mal asi viac vykresliť, čo je ten Geralt zač a asi to malo dopadnúť tak, že muži chcú byť mnou, ženy so mnou, ale ja neviem, mne to prišlo skôr komické. Proste vykúpal sa a navliekli ho do nejakých hubov, jemu to bolo nepríjemné a chcel mať radšej svoje drsné chlapské oblečenie a všetky svoje zbranie a proste byť sám sebou. Vychystali ho na hostinu, kde mal byť oficiálne nejakým barónom či kým, teda chudáčik naozaj ani nemôže byť sám sebou. Proste musí sedieť vedľa kráľovnej, papať dobré jedlo, no toto. Ale jednu vec mu nezávidím a síce, že on nevie prečo a nevie, čo sa od neho očakáva a nevie či, za čo a koľko mu zaplatia. O večeri vieme v podstate len to, že pravdepodobne dojde k princezniným zástupám. Princezna má 15 rokov, len tak, poznámka počiaru. A poďme už na samotnú večeru. Geralt sa dohaduje s kráľovnou, kráľovna mu nechce na rovinu povedať, čo od neho chce. On je, že ja ale nie som nájomný vrah, ja som zaklínač. A ona, že každého sa dá kúpiť. Tak sa tak doťahujú. A nakoniec sa upíše, že pomôže kráľovnej zariadiť, aby mala dobré vzťahy s ostrovanmi. Teda tými, ktorým chce dať ruku svojej dcery. Potom prezradí, že je tu nejaká veštba. Geralt je, že no tak to je takmer nemožné splniť úlohu. A ona je, že no preto som si ťa najala. Párkrát som bola na hrane, že oni spolu koketujú, alebo akože toto je normálne. Toto je akože bežný biznis pokec. Neviem. Nevedela som, či mám mať rada kráľovnu, alebo nie. Nakoniec sa mi ale celkom pozdáva táto postava. Potom dojde Ježek. To je nejaký divný typco vo výzbroji a nechce ukázať svoju tvár, že to až po polnoci. Inak niekde predtým tam niekto povedal storku, čo bola prakticky popoluška, tak ma to pobavilo. Už sme tu mali snehulienku, teraz popolušku. Potom kde tam tuším bola aj kráská zviera. Nie vlastne, bola to tá so zlatou priadkou, ten Martinko Klingač. Niečo také, Rumpelstiltskin. Viete, nejaký čas už prešiel, čo mne boli čítané rozprávky, ale možno by som si mala vyrobiť bingo z takých tých klasických rozprávok a škrtať si pri každej poviedke. A na budúce si prosím šipkovú ruženku. Dobre, Andrej, dohodneme sa? Ale späť k divnému typcovi. Kedy si vraj zachránil kráľový život a on mu za to slúbil ruku jeho céry. Tak teraz došiel po 15 rokoch a že prosím si, navalte. Teda vlastne neslúbil mu ruku svojej dcery, ale to, čo ho doma prekvapí, a to teda bolo narodené dieťa. Kráľovna sa snaží všetkých proti nemu poštvať, nech ho zabijú, lebo sa proste chce kamkošiť s tými ostrovanmi. Tak tam je debata na nízkej úrovni. Geralt povie, že ale zákony tohto prísľubu, kliatby či čoho sú také, že musí s tým objekt, teda dcéra, súhlasiť. Popri tom inak aj všetkým prezradili, že vlastne Geralt je zaklínač, že není tam nejaký barón, takže toto utrpenie, že nemôže byť sám sebou, trvalo až, prosím pekne, pol poviedky. To sa teda akože prekonal. Ja by som prijala, keby to ešte dlhšie musí hrať, alebo bolo by oveľa šokantnejšie to odhalenie, že on je zaklínačom. Odbil zvon, tak donútili Ježeka dať si dole prilbu a jeho tvár vyzerala ako hlava diviaka. Teda, tak som si ju ja predstavila. Všetci bežní ľudia zostali pobúrení, ale spýtali sa princezny, čo teda ako, a ona povedala, áno. Nuž, ako chceš, princeznička? Voči gustu žiaden dišputát. To som si povedala vlastne asi len ja ako čitateľ, pretože všetci v poviedke sa tam začali mlátiť a princezna začala kričať. A to teda nebol len taký hociaký krik, ale taký, že všetci a všetko išiel zničiť. No čo myslíte si, že stačilo toho všetkého skloňovania? Poďme ďalej. Zaklínač a Myšilov, čo je nejaký ostrovanský druid, sa s tým snažili niečo spraviť. Nejak ju proste začarovávali, nech prestane a nakoniec prestala. Okrem toho tam pár ľuďom zachránili život, teda Geralt najmä, však aj Ježekovi, keď po ňom tak dohodil dýku.
Skončil boj, aj krík a tak zhodnotili, čo sa komu udialo. Odbila polnoc, počkaj, to sme tu už mali. Kráľovna Ježeka obabrala, ale touto skutočnou polnocou sa stal z Ježeka celkom fešak. Volá sa Duny a zjavne sa s princezničkou pozná. Kráľovna povedala, že dajte sa do poriadku a potom dojdite za mnou títo najpodstatnejší vybraní, samozrejme aj Geralt. A vlastne ešte medzi tým sa tam kráľovna mojkala so šéfkom ostrovanou, bez hanby. Z toho som bola trošku zmetená, či akože nech si náhodou nemyslíme, že ona nie je špina charakter, alebo čo tým Andrej sledoval. Nuž ale šli si pokecať ku kráľovnej, tá sa pýtala Dunyho, že ako dlho už pletie pavete, teda princezne, však samozrejme všetci tu majú dve mená, pletie hlavu a on, že už rok. Teda nečakal 15 rokov, respektíve kým zomrie král. Tá bola, že ok Duny, dávam ti pavetu a tiež, že túto šéfkou ostrovanou mi v lehu ponúkol ruku a ja som ju prijala, teda happy end. Ja budem naďalej kráľovnou, s ostrovanmi máme zjavne dobré vzťahy, ty druhý sa staneš pavetinou vychovávateľkou, vy dvaja teda budete manželia, Ježek a Paveta. Geralt, povedz si, čo chceš ako plácu, a tak dostal smaragdový náhrdelník. Ale aj Duny bol, že musím sa ti zavďačiť, lebo si mi zachránil život. A tiež, lebo keď som sa dozvedel, že si zaklínačom, tak som ti len zlé prial. Tak Geralt vyslovil, že chce to, čo Duny už má, ale nevie o tom. A že si po to dojde o 6 rokov. Ajajaj. Kráľovna sa spýtala Pavety, či už zhrešili, ale teda tak trošku inak. A ona sa červenala. Teda nie je to taká nevinná kvetinka, ako sme si mohli dovtedy myslieť. Hlas rozumu. Za Geraldom dojde Marigold, čo je proste trubadúr. Neneke ním pohrda, ale je to Geraldov kamoš a teda je to také komické trošku. Geralt vraví, že čoskoro ide preč a asi pôjde na juh, tu je málo roboty, lebo ľudia nejak vedia žiť s príšerami, či už proste s nimi spolupracujú, alebo proste baróni si ich obľúbili, teda tie príšery, a tak sedláci trpia veľa. Geralt je taký nejaký smutný a Marigold sa ho snaží rozveseliť historkami z minulosti. Zjavne už spolu chodili po svete. Hotov, majte sa. Ešte pripomeniem tradičnú vec a síce, že sa poteším feedbacku, veď to je dar. To si ja prosím ako svoju plácu za toto. Ďakujem. Majte sa.